Veď ty si vravel, že Bahar nikdy neopustíš. Že si tu pre ňu. Necháš ju Sarpovi? Nepobiješ sa o ňu? Videl som, ako sa objali. Aj ty si vedel o tom, že žije. Zistil, že ju sledujeme. Možno vám ich zavesil na krk tvoj bývalý muž. Vnútri je krv, hatiče, je tam krv! Čože? Asi viem, kto Arifa uniesol. Čo tu chceš? Sú veci, o ktorých sa musíme porozprávať. Sila ženy. Dnes o 20:30 na Doma.